Točím na druhý polčas. Momenta B, Michalovce, Prešov, 0-6. Ideme kočky, ideme do toho, pekne, krásne. Sedemmetrový hod, neviem kto má hádzať. Áno, MK. Ešte, a teraz je gól. Na dvakrát ale, predsa. Gól do prázdnej brány. Nevadí. Jedna sa... Chyba v rozohrávke tu. Kroky. To čo to robíme, kočky? To vieme si prihrať. Áno, to bol faul. Máme hlavne si dobre prihrávať. No, predsa. Z takej diaľky 8-1. Máme úplne nové mužstvo. To je. Prihrávka bola super. Thank you.
dobre žije. Pekne. 9-1. Minuti. Pekne. 10-1. Prečo nedali 10. tam? Nebol gol? Jedna. No, pivot. Dobre. Ide samo. Klamanie telom. Dobre, dobre.
pekne. Nebies. Roti. Je to tam. Vanas, dva. Krásne. Tri minuty do konca. Pekne. Prešla, škoda. A gol. Pekne. Kroky. Teraz tu ide. Hore, dole. Opäť. Hore, dole. Aspoň chytia kondičku. Pekne. 7 metrový hod. 2 minúty. Pedi se 3 sekundy do konca. Tři, 12. Ej, škoda. Dobre, už je koniec.